Ahoj! Toto je videonávod na inštaláciu a ovládanie termostatu. V balení termostatu nájdeš návod na obsluhu, samotný termostat a senzor teploty podlahy. Termostat zapojím podľa schémy v návode. Fázu a neutrál na svorky L a N, vykurovaciu fóliu na svorky L, 1 a N1 a senzor teploty podlahy na svorky NTC. Termostat zavediem do vodiacich výstupkov a zapnem istič. Prvé tlačidlo zľava prepína režim prevádzky manuál alebo programový. Druhým tlačidlom prestavujem časy programového režimu. Stredným tlačidlom vypínam a zapínam termostat a šípkami hore a dolu mením požadovanú teplotu. Termostat pripojím cez Wi-Fi nasledovným spôsobom. Stiahnem si aplikáciu Smart Life a zaregistrujem sa. Kliknem vpravo hore na plus a zvolím Add Device. V ľavom menu vyberiem Small Home Appliances a v pravom nájdem termostat Wi-Fi. Vyplním názov svojej Wi-Fi a heslo. Na termostate podržím súčasne prvé a štvrté tlačidlo, až kým sa nerozbliká ikona Wi-Fi vpravo hore na displeji. V aplikácii stlačím Next a potvrdím blikanie ikony tlačidlom Blink Quickly. Následne sa nainštaluje termostat do apky a môžem okamžite meniť teplotu v miestnosti. Ak chcem meniť servisné nastavenia pomocou aplikácie v telefóne, postupujem podobne ako na termostate. Vypnem termostat pomocou tlačidla On-Off a vojdem do nastavení. Tu si viem jednoducho zmeniť spôsob merania teploty alebo hraničnú teplotu podlahy. Ak by si potreboval pomoc s nastavením, naši technici na podpore ti radi pomôžu cez telefón.